napí sa mi radšej vína, to je dobrá medicína. Napí sa mi radšej vína, to je dobrá medicína. Furmanského dňa. Som rád, že aj tento ročník, ktorý pre vás pripravil obecný úrad v spolupráci s pánom Danielom Gnidom, je pripravený dôsledne a tak, že sa tu budeme všetci príjemne cítiť a zabávať spolu s našimi súťažiacimi. Takže ako první súťažiaci domáci, ktorý pripravil Keby mne ju druhý ľúbil, co by som ja